Typy ľudí na začiatku školného roku. Prd. Smiešný. Zamilovaný. Zlý. Bonus. Mama versus učiteľka. Daj like, odber a pozor, za 10 000 lajkov natočíme 5 typy detí u babky. Užite si video a poďme na to. Idem, dneska je škola. Jupi, tak sa teším, že už som ani skoro spať, ale som nakoniec zaspal. Idem sa nájsť, myť si zuby a Honza rumba do školy. Sadám do auta a už iba čakám na mamu. Tak čo, si pripravený? Áno. Dobré ránko, pani učiteľka. Dobré ránko. Dobré ránko, milé detičky. Tak ja už idem. Ahoj. Ahoj. Tak, milí žiaci, dáme si papiere a ideme písať. Jupi, to je moje najobľúbenejšie slovo. OK. Tak, tu máte papiere. Prečo dala také jednoduché príklady? A iba 10. Škoda, že tam není 20. Pani učiteľka, mám to. Ukáž, to som zvedavá. Wow, ty si šikovný. Jednotka. No nazdar. Skvelá práca. Ďakujem. A už je koniec školy. A ja to mám ukáž. 2. Už ideme domov. Prečo pláčeš? Ja nechcem ísť domov, pre mňa je domov škola. Šíbe? Jak ti to príde, môžem sa doučovať. Vážne, no tak to berem kde a kde. Konečne ráno idem si umyť zuby. On sa zaujímavé nezačal. Ideme do školy. Poďme. Tak, dobré ráno, pani učiteľka. Dobré ráno. Dobré ránko. Ahoj, môj zlatý. Tak ja už idem. Ahoj. Tak, milí žiaci, dáme si papiere. Ukáž. No wow, to je paráda. Mám to, ukáž. Super. Tak, milí žiaci, ešte si dáme dochádzku. Je tu mimo. Ja, učiteľka, to som ja, to nemusím vyplňovať. Marko, ja, Martinek, ja, Luboš, tu. A to sú všetci. Takže všetkých máme, zaznačíme ok. A to je OK. Idem rýchlo do školy, sa nemôžem dočkať za ňou. Rýchlo sa najmä zrobí. Idem do školy. Dám do auta. A tak čo si pripravený? Hunza, bunza, jo. Tak, dobré ránko, pani učiteľka. Dobré ránko, pani učiteľka. Dobré ránko. Tak ja už idem. Ahoj. Tak, milí žiaci, dáme si papiere. Pšt, tu máš chyták. Díky. Tak tu máte. Mám to aj ja. Ukáž. 3. Tiež 3 by ste odpisovali. Nie, neodpisovali. No len aby. Ešte si dáme dochádzku. Je tu prasa jasa. Tu som.
Kováčiková, to som ja. A potom Jeep, to som ja, pani učiteľka. A potom to sú všetci dáme, ok. A dobre, môžete ísť domov. Tak, ahoj, ja tu ešte chcem ísť, alebo môže ísť sami? Dneska nie, ale zajtra. To je dlhý deň. Tak ahoj, dovidenia. Tak sa dáme do auta a dáme sa domov. Jede sa domov, ozaj. A konečne ráno idem bunza na mobil. Tak vypni ten mobil, ideme do školy. Do žiadnej školy. Do čoho? Do školy ideme tam. No to určite, tam nejdem ani v žiadnom prípade. Budem hrať s chlapcami. Keď sa tam dám, tak ti kúpim pukance do Fortniteu. Čože? To môžem akože jesť? No tak to berem. Ideme na to. Ale aj tak som si tam zobral mobil, aký tak. A sme tu. Tak, dobré ránko. Dobré ráno. Dobré ránko. Ty, ešte také sme tu mali smiešné. Ty nepremaloval si sa do žltého? Nie, určite, že nie. To by som si nedovolil v žiadnom prípade. No len dobre, len aby. Mám to pod kontrolou. Nie pod kontrolou. Tak ahoj. Ahoj. Tak milí žiaci, dáme si papier. Ukáž to. Však to je ľahké, mám tu tak. Pozerám. OK. Čo to tam vidím? Na mojich hodinách sa nebudem podvádzať so žiadnym takom. Teraz idem zavolať rodičom, že podvádzaš. Ale aj tak ti píšem 5. Som vedel, že to nemám napísať do mobilu. Tak, a už to je napísané aj zelené. Tak, dobrý deň. Ahoj. Ty si podvádzal na pani učiteľkých hodinách? No bohužiaľ podvádzal. A to prečo? Neviem. Len keď na budúce bude podvádzať, ho zderem z ramenom. Teda s tým pásom, či jak sa to... Tak ideme. A ešte mám pre teba malinké prekvapenie. No ja som tie pukance, na pukance sa vykašli. Teraz ideme niečo dôležitejšie. To som strašne ráda. Zvedavý. Som s tým prekvapením do keľu. A máš to ty malý parchant. Daj like, odber a pozor, za 10 000 lajkov natočíme 5 tipy detí a babky. Dúfam, že ste si užili video a majte sa krásne a čau.